Príjemný deň Slovensko. Ja mám pocit, že ako keby to Slovensko už miestami bolo aj prekliaté. Videli ste aj vy to, čo som videl ja, bol som priam z toho zhrozený, aké veci sa dejú na námestiach v Bratislave. Že vlastne na jednej strane je tu pochod za tradičnú rodinu, kedy organizátori jednoznačne hovoria mama, otec, rovná sa dieťa. A na druhej strane natruc, natruc ten istý deň, organizuje a vyzýva samotná Zuza Čaputová, aby ľudia podporovali inú menšinu, ktorá chce byť väčšinou. Áno, dobre ste to videli, to bol Dúhový Pride v Bratislave, kde absolútne téma číslo 1 sú všetci farební, všetci dúhoví, a dneska na týchto pochodoch sa dneska prehlasujú a vylievajú si svoje zronené, zúbožené duše a srdcia tým, že sa idú nejakým spôsobom prihovárať verejnosti a rozprávať im svoje príbehy, tak ako spravil nejaký policajt, poručík, Puchovský, či ja neviem, jak sa volá, puchovanči. Kto to je, ktorý tam začal rozprávať o tom, ako on má strašne zronené srdce, že ho nechal frajer a že sa mu nevenuje a že som jeden z vás, som policajt, ktorý, ktorého poznáte zo sociálnych sietí, ktorý spravuje hoaxy a podvody a Polícia Slovenskej republiky ako administrátor tejto stránky. Som hrdý a neviem čo, a proste začal sa tam vylievať a, a, a proste, proste normálne rozjarovať a v podstate onanovať nad svojou sexuálnou orientáciou. Milí priatelia, my si povedzme na rovinu. Títo ľudia, ak chcú žiť svoj život, nech si ho žijú. Ja som veľmi tolerantný človek, ja mám veľmi strašne veľa priateľov v showbiznise a v kultúre, ktorí sú homosexuáli, ktorí sú... LGBT gender komunita, ale sú to kultivovaná komunita, ktorá nepotrebuje demonstrovať tieto veci a nadraďovať sa. Takže preto chcem povedať, aby si náhodou niekto nemyslel, že som nejaký homofób, že som proste človek, ktorý by mi nedoprial šťastie, život a lásku. Naopak, ja inú prajem, len prosím vás, vy neoxidujte a neparazitujte na, na systéme, ktorý vy poukazujete, že je ten, ktorý vám ubližuje a vy ste tí strašní chudáčikovia, ktorým vám je krivdené, ubližované a že pomaly nedokážete už ani dýchať vzduch. Preto vám je tak ubližované, prosím vás, vy nezaťažujte väčšinu spoločnosti heterosexuálov vašimi citovými výlevmi a vašimi zženštilostiami a, a prehnanými afektami pretože to slovenskú verejnosť nezaujíma. Ak to zaujíma, možno to zaujíma len Čaputovú, ktorá na dôvažok tohto všetko vyvesila. Normálne ja sa pýtam, ako si ona mohla dovoliť vyvesiť v sobotu v zástavu na prezidentskom balkone dúhovú vlajku LGBT. Ja sa pýtam, ako si toto môže dovoliť jedna prezidentka, ktorá dehonestuje, ničí, špíni, uráža Slovenskú verejno Slovenský národ, ktorý je tradičný, klasický, kresťanský, hodnotový, konzervatívny a ona tu ide normálne s balkonom, ako keby pápež vyšiel na balkón a začal vyvesovať LGBT vlajky. Tak milí priatelia, ja si kladiem jednu otázku. Ako je poprvé toto možné, že toto ona robí? Po druhé si kladiem otázku, ako je možné, že Slovensko nám skutočne za posledných pár mesiacov natoľko zbuzerantieva, že toto tu nikdy nebolo. To naozaj Slovensko je prekliaté? Ja si kladiem otázku, tí ľudia tu boli, my to vieme, že tí ľudia tu boli, aj tu sú, aj tu budú. Ale prečo tu niekto z politických strán začína podsúvať, že pomaly táto komunita bude nadradená právami, spoločnosťou, postavením nad väčšinou, teda nad heterosexuálnou spoločnosťou a títo ľudia sa cítia veľmi akože utláčaní, ale na druhej strane ich tu niekto ide úplne dávať na povrch. Ja si kladem otázku, je toto normálne? Naozaj Slovensko je prekliaté a my už naozaj sa opičíme zo všetkých týchto svetových metropol, kde toto vládne a kde toto prerastie cez hlavu aj nám, pretože keď si zoberete, že na pochode za tradičnú rodinu bolo ceca odhadujem 2000 ľudí, ktorí išli v sprievode a skutočne hentam tam na tom druhom dúhovom papagájovom pochode bolo, bolo zhruba okolo 4 až 5 tisíc ľudí, tak si zoberte tie váhy, že vlastne k čomu sa tá slovenská verejnosť prikláňa. Samozrejme, bolo to v Bratislave. Bratislava vieme, že je celá e, Papagajová, keď to tak poviem slušne. To znamená, to my všetci vieme, ale že až takýmto masívnym e, vymývaním mozgov a debilizáciou už od tej mládeže že cez tých ľudí, keď som videl aj tých rodičov, ktorí tam boli s kočármi, a tak, ja hovorím jednu vec. Je to veľmi varovný signál, že vlastne táto spoločnosť nám osprostieva. A ono viete, keď to vidíte, ja sa tak domnievam v kútiku že keď toto robí Čaputová, že či ona naozaj vôbec e, nemožno uvažovať na tým, či ona naozaj nie je lesbička. Pretože ak by ona takéto pretláčanie komunity realizovala, tak to si inak neviem vysvetliť len tak, že aj to, čo beží internetom a internetom o, o nej a o Rizman, e, Rizmanovi a týchto, týchto podobných e, individuách, tak vlastne viete ono, keď si dáte dva a 2 tak viete, že tam niečo nesedí a ja si myslím, že každý normálne tres uvažujúci človek to vidí, to je prvá vec druhá vec, že tam niečo nesedí a po tretie, že, že ono to tak asi naozaj bude pretože nie je možné, aby niekto e, dával takto do obehu sústavne popri témach, ktoré, ktoré absolútne úpadajú a zanikajú a to sú existenčné témy to sú, to sú e, sociálne istoty to je dražoba to je extrémne uh, exponenciálne nárasty cien. To je chudoba, nezamestnanosť, samozrejme, čo z toho vyplývajú. Ďalšie problémy, ako je uh, to, že ľudia si nebudú môcť dovoliť, platiť tieto veci. A toto tu všetko ako keby, však to nejako zvládnete, zabezpečte sa, nejako bude, prežite, aj za cenu, že budete bezdomovci. A potom, samozrejme, ale spoločnosť trápi téma LGBT. My sme tu štát, my sme brána Európskej únie, dúhová brána, pretože my sme naozaj niečo ako brána do otvora. Do otvora, ako sa povie, otvor sa otvor, pre mnohých to bude aj ten análny otvor Európskej únie, ktorý sa otvára s takými rúžovými zástavami a vitajte na Slovensku. Ja si myslím, že žiadny iný štát ako je Slovensko dneska není na prvom mieste v kategórii e, transparentnej, transparentnej LGBT gender ideológie a to, keď si zoberete do súvisu, že Slovensko, ktoré je kresťanským tradičným národom so svojou históriou, so svojimi e, koreňmi a so svojimi e, tradičnými potrebami obyvateľstva, väčšiny obyvateľstva a niekto nám tu ide za necelý rok skutočne naordinovať, naordinovať novú sexuálnu orientáciu a nový život a nový poriadok, tak si kladete otázku, že či tá zámocka, ktorá sa udiala ako, ako, ako akt e, vraždy, že či to naozaj nebolo podsunuté na toľko, že niekto, niekto tam vlastne podhodil, ako sa povie, tú korisť a zároveň aj obeď. Áno, a že teda, či to náhodou nebolo celé zinscenované, už len kvôli tomu, aby mali toto oni na najbližší rok tému, ktorú budú oni variť a následne z tej témy, z ktoré budú vytvárať nový spoločenský poriadok. Viete, toto všetko do seba zapadá, keď si zoberete tie udalosti z rok dozadu, že vlastne naozaj tu sa vytvoril produkt ideológie, ktorý dneska vám oni dávajú, už ho varia a dneska vám ho nakrmia a následne, keď nebudete chcieť ako hús, kačicu vám budú žgať do krku, až kým to jednoducho nevyzvraciate, no alebo jednoducho to nezožeriete. To znamená, že budú dve kategórie ľudí, ktorí budú zvracať tieto informácie a tieto, tiet, tento svet a túto chorú spoločnosť a druhých, ktorí to budú hľtať a budú to žrať. A ono, viete, ja si ja poviem taký vtip na odľahčenie, že ja mám pocit, že 90% z tých, čo chodia na tieto duhové prajdy a protesty, tak boli e, zrejme opichaní. Áno, opichaní. Tak si to domyslíte. Tak boli opichaní. No prečo boli opichaní? Lebo boli opichaní, z toho zdebilizovali a vlastne z toho opichania, ktoré vlastne oni majú radi, tak 90% z nich je vlastne spoločenský hlásiaci sa ku komunite, ktorú oni vyzývajú nad, nadraďujú nad Boha, nad, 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 nad všetko v podstate, pretože to je, to je niečo, čo je pre nich modlá. Potom je tu tá druhá polovičná časť, ktorá nás ide všetkých považovať za bláznov, za debilov, idiotov a, a psychopatov a neviem koho, ktorí vlastne e, hovoria niečo iné a títo nám idú naordinovať tieto svoje... Svoje zvrhlosti a zvrátenosti na čele s najvyššou paviavnicou a najvyššou e, e, pásomnicou parazitujúcou na Slovensku priamo z paláca, ktorá nám ide táto pásomnica, ktorá nám stále bobná viac a viac a viac a viac až do šírky, že až praskne, ako taká, taká, husenica, taká, taká, taký červ, si predstavte, ktorý sa rozprskne tak ona nám vlastne ide vyvesovať tie vlajky. Tak viete, čo ja si poviem, že je to jeden hnusný grec a my buďme, prosím vás, milí priatelia, integrovaní vo svojej podstate vedomia a spoločenského postavenia tak, že my síce budeme tolerovať, rešpektovať a akceptovať v tichosti podotýkam týchto ľudí, ale jednoducho nebudeme súhlasiť nikdy v živote s ich zvrhlosťami.